13. júla 2012 sa v meste Spišská Stará Ves konalo tradičné podujatie pod názvom Dni mesta, ktorého súčasťou bol aj streetballový turnaj. Hlavným partnerom basketbalového merania síl bol tým Agave 9, ktorý zabezpečoval organizáciu podujatia a výhercom poskytol hodnotné balíčky čokoládovej energie, ktorú v sebe skrýva táto zdravá novinka. Basketbalisti ukázali špičkové výkony a disciplinované správanie, preto na tomto turnaji platilo nech lepší zvíťazí, doslova do písmena. Prvé miesto si odniesli v dievčenskej kategórii dievčatá, ktoré si hovoria nevedno prečo katastrofy. Chalani nad 18 rokov pod názvom Chleba treba nenašli premožiteľa a suverejne zvíťazili. No a napokon Black Devils dominovali v dorasteneckej kategórii. Podujatiu nechýbala bojovnosť, vynikajúce výkony, hudba, správna atmosféra a hlavne energia.